Poď, Kiko! Bež dopredu, Adi! Nečekajte, aspoň rozehrávať. Roba furt. Dobre, Adam, dobre! Chlap, dobre. Co sa tam našli? Bež, ideme, Kaji! Bež, Kajka, bež! Kajka, poď! Kopni, daj si to tam. Ale nahraj trošku aj. Adam, pred loptu! Máme hráče, čítaj, tu boha, jeden. Dva, prekopnuté, máme gól. Čau. Ne, ako nás hráme prvý zápas. No, ale to sme mali, ale ja som sa Ešte! Pomerík, nahraj! Dobre, bežte! No, nahraj! Ešte sa mi zabojuj! Ešte! Hra na zemi, sebi kopeš! Aj s bránkarem do brány! No! No! Erik Pešová! Bože, to nestrúb, kde mi to hľadí? Ja neviem. Ne na kope! Po ňem! Sebi, ber hráča, obsad si ho! Hráčovi! Dobre, hore! Dopredu! Dopredu, bež! Bež, No, Erik! Erik, poď! Nemotaj sa! Specialita Erika. Jeden! No! Nahraj, Erik! Nahraj! No! Hugo! Nevadí! Hrajeme! No to záhoď, to je na hambu akurát na hambu. Vidíš, že ty na 30 vyloudíš. Držte si hráču! Není. Dopredu! No, bežte! Filip! Bež, Sebi, bež, neverbujú! Bol tam faul. Sleduj hru! Dobre, Matúš! Dobre! Ale on strašne mu to takto vyčapuje ona. Víš, neviem, skôr radšej nech to takto. Si hráč! Poď, Sepka! Bež, Sebi, bež sám! Bež dopredu! Nemusíš nahrávať! No! Poď, Kuba! Behaj! Dobre! Sepko, kopeš roh! To je na laváka. Bráne! Pred bránu! Kajka, to ja kopeš. Oni všetci mali byť pred bránu. To by tam nejak spadlo Keď samo. pred bránu, tak nejsi. Jdeme všetci vpredu. Ešte! Nemotajte sa po hráčovi! No, Adam, bež! Bež, Kajka! Silnejšie. Bežte, Kiko! Adam, máš! Kiko, bež! Dobre, Matúš. Kiko mal bež. Henka. Vystrelani! No! Vystrelaj! Adam, mal strieľať. Do špice to tam mal, to by tam padlo. Aj z kopačky. Aj z kopačky, to je jedno. Ježi, zase prekopli. Utekajte do tej lopty. Ne pred bránu! Ne jemu! Ochránilo
Ešte! Každý tam stojí kýlička. Počáre dopredu, Adam, tak, nevadí! Dobre. A pri hráčovi, každý hráča! Pri hráčovi, tak! Vzadu máte hráča. Ešte! Zažené, kde tam ide? Faul. Není faul žádný, že tam 9 si do rohu. Kajkáraj! No! Rozleží na tej zemi. On sa postavil. Dobre, Adam, dobre! Dobre, Tak, Adam! výborne, Adam, ešte, poď! Out. Dobre. Super! Keď ju neleží na zemi, Každý hráča! 4 sú tam a tu sú. A ideš, Adam, Dobre, výborne, Adam. poď ešte! Dobre, Adam, bež! Výborne, Adam, tak, dobre, nevadí! Vráťte sa naspäť! Výborne, máme. Každý Červený. hráča! Máme my, tak dopredu. Dobre, bež po... No! Dobre! Dobre, nahraj! Supy sú tam. Že? Pomer rok v bráne. Nemá komu nahrať. Však teda. Sebi otať, nemôžeš strieľať. Zastaviť si. Dať ti na bránu, niekde pred bránu. Spáči. Dohodím. Prvá naša. Nepreskakujú. Dopredu, Sepko. Môžeš aj len ten tam je. Tu prejdeš za bránu. Môžu sa tam nezapoví. Ugi, nahraj. Treba nahrávať. Ale ho chcem vrátiť, že neviem, čo on No, už asi áno. strídali sa len jeden. Ale už to vykopne. Znovu ho odpískaj. Hraj! No! Nevadí sebi. Nevadí sebu. Kubo. Až za 106 nás domýlili. Teraz budeme po nej vypikovať že sebou. Koľko to je 2-1? A to už tam sa kúkaj. Dobre. Hráčom. Sebi za hráča, tak. Ešte Dobre, Sepko, bež ešte. Sebi. Ešte Sepko, stávaj, postav sa. Rýchlo. Bež! Bež po ňem! Ne od hráča! Dobre. Hráčovi! Dobre, pici. A zostaňte pred Držte si hráču. No, vykopni! Dopredu! Pome! Bež, Jakub, bež! Bež! Ešte! Rozehraj sebi zeber loptu! Ešte dopredu k bráne. Adam! Poď. Adi! Dopredu bež! Jedenkrát patrí. Bráne bež! To konec. Hugo pred bránu bež! Sebi pred bránu! A Hugo na bránu! No! No! Bože! Dobre stroj. Nevadí! Ja už to vykopni. No, to môže. To môže tam chytať? A teď aj tady ukáže super. Dadi červeném. Není ruka. Není! Červenou chytil. Červené chytal. Dobre! To ne, dobre, ja nevedel tak. Bež! Pome! Neotáčaj sa! Sebi pretláca, ešte sa pretláca! Pohádaj. Adam! Adam! Dajme do autu! No. Pome! Pome, Adam! Dobre. Dobre! Iba dúfam, že skončíme posledný. Pome do lopty, nebojme sa! Daj, pome! Pome, gól! Daj! Jej, do brankára! Niekde to vyzdvihnúť malo. Adam! Do lopte! Dobre! Ne! Dobre! Dobre. Dobre, Adi. Popere!
Poďme dopredu! Hraj, Adi! To už robá, to si dáš. Nie! Adi! Dopredu! Bože, dajte to tam pri... Ne tak, cez hráču. Oni sa boja do toho kopnúť, ale ja nevím. Stávajme! To je 11. To je otázka. Proti lopte! Je do píska proti lopte! Proti lopte! Bože! Dobre! Vyrazil! Super, Matúško! Dobre. Super, chlapci! Okolo, ne? A nechci pýta na... Poďme dopredu! Poď, Erik, lopte! Erik! No, dobre! Hraj dopredu, Erik! Sebi! Sebi, naspäť! Hráča! Tak ale vám behajú tam jak ona. Erik, vzadu máš! Vykopni von! Ježiši. Neď bráne! Von! Máte tam hráča. Ježiš, nemohli. Dopredu! Dobre, ruky! Do ruky! Není ešte. Hrajme! Dobre! Dopredu! Bež, Erik. Bež! 11, pískaj to, žltá! Oranžová, veď! Senica! Dopredu! Von! Strieľaj dopredu, Sebi, do Hugo! voľného, do voľného! A bežte! Nikto tam není, keďže tam sú, tak to tam je. Ježiši. Ešte hraj! Však ho obehni! Kajú na ňu. Hugo, Ježiš! Dobre! Ešte je to. Napravil si chybu. Dobre. Poďme, cháni! Poďme do sednice. Hráčom! Hned výstrel von! Erik! Bež, ver mu to! Šubota. Ty si nevedia trafiť bránu. Mne sa nechce behať. Ale musí sa pozrieť, tak ste sa to učili. Dajte výkop a chodte dopredu! Vykopni to! Dajte polovičku! Dobre. Ale hrajte! Kiko, bež! Postav sa! Prípade, že sa nechce behať zás. Prvýkrát hrali fotbal, ty kopič, že? Nevím. Na tréningu im to dobré. Oni sa Na tréningu hrajú ako život? tých súperov, ne? Že je, hráme neviem. oproti niekomu druhému než... Dopredu, poďme! Bež. Neotáčať sa, Riťu. No! Daj už gól! Ježiš, na koľko sa pripravuje. Bože. Už mohla dávno strieľať. Matúško, lopta! Nechaj brankárovi, no! Po lopte, dopredu odkopni, tak! Dajte trochu pomôcť, poď trochu naspäť! Poď! Ne, Riťu, sa otáčať. Dobre. Obsadzajte hráču. Hráču nemáš, koho máš? Oni hen sa kúkajú, ale... Ne, rukami. Chytaj! Dopredu, vykopni. Výkop! A to už aké by sme sa súhlasili. No, vykop! Dobre. Ešte predbehnú Kiko, to musí dobre behať. Daj, kapítaj si nahrávku! Blíži poďte! Len dozadu, Tam to má hodiť. dozadu, v bránke. Tak sa dohodnite. No idete! Dole bežte! Ježiš, to je jak... Keď to hrajú prvýkrát život. To má voľné. Poďme, Adam! Ale už nie si. Už si neobleste. Jedna To je bundu. 1-0, čo by mohli dať, že aspoň jeden gól, pro Boha. Adam, nespí! Poďme dopredu! Nemotajte sa! Dobre, ale dobre to išlo. Dobre, Adi, nahraj si je dozadu, to je jedno.
Bráne! Erik, Hugo, nosí neboj sa, bráne! spravíš gol, Pome! Nemoklite sa! Všetci Ale nie od brány, Erik. Príď do spátky, Adi! Po ňom! Pome! Kriste. Čo je taký slepý henten? Už mi je už zima, ja už vydržím ten zápas. Už malého Mikinu si dal. Malého Mikina, ten si ju dal na ruku. Výkop! Výkop daj! To je. Výkop, ešte popredu! Dobre. Tak! Erik, Semi, bež po lopta, lopte! bež! Neboj sa, dobre! Pole po lopte! Pracuj! Nebojte! Bež gol! Leo, kopuj, Adam! Nestrieľajte z každej strany! Bežte ste tam dva! Nahrajte sebi! Bože! Nahrajte si, poďme! Bol na tréningu kopu, ale teraz ani 2 metre nekopnú. Koniec, koniec! No, Adi, bež! Erikovi! Nevadí. Neboj sa ho. Out. Sebi, zeber loptu, hraj! Som pred bránku a nedajú gól, hej. Nám sa to pomýla. Keď sme byli takí mali. Pred bránu, pred bránu! Dobre, dobre! Erik! No! Adam, hraj! Dobre! Čo je? Penálka, není? Otočíme sa, Otoč sa, Adi! otočíme sa! Není, oni majú. Adi, otoč sa! Naspäť ešte, poď! Dobre, bráne! Dopredu! Ale nestrieľajte z každej strany! Bože, Erik! Milimeter! Dobre, Sebko, povedz, Sebi, poď! Daj Sebovi! Výborne! Bože, Bože! Ako to tam kopne! To poviem, jak tátovi doma! Díky bezvečerec! Bože! 3 gólov ste mohli dať. Otoč sa! Hraj, Adi! Hraj! Bežte po ňem! Dobre! Dopredu! Bež, Hugo! Prosím mu to, Hugi! Bež, Hugi! Bože, motajú sa, nemôžu tam prejsť. Poď, Adi, ty, poď! Stoj vzadu! Máš tam hráča! Dobre. Nemáš čas, nemôžu dať gól. No, Erik! Poďme! Dobre! Erik! Platíte ako osobného trénera? Ale ja ho trénujem. Píšeš mu? Píšem To mu. bude lepšie, jak dráčiš. Ale ak išiel... Zenica! Zenica, poďme do nich! Nebojte sa! Dobre, Kajka, stávaj! Poďme! Oj, škoda. Postav sa. Poďko. Čo, ale videl, že vybehol, ty kokos? Sedlák ako kľúčku spravil. Že videl z dola, on išiel doprava, hneď doľava, že? Doma trénovaš, doma. Ale trénujem tež. Čakaj, ja tam dobre hraje, čo chceš ty zase menuješ? Ale všetci sú dobrí, prosím, že všetci dobrí. Je to 12. Kokos, ale jak vybehol, ak vieš, to musím... Bež pred bránu, Kubi! Kubi! Hore! Hore, hore! Super! No! To sú zlepšili, zlepšili. Pome! Bránka do ruky! Dobre! Výkop daj! Dobre! Pome! Pome, Kubo! Výborne! Bež, Hugo! Bože, dajte to tam. Hugo! Už sa to lepší. 1-1. Ale pozri sa, ne? Zenica! Zenica! Senica! Ešte dva! Dobre, hraj!
čo? Si druhý hápe, a čo? Dobre hrajú. Pekný ten gól. Voleja. Hrajme! Poď prvý! Poď tam! Výborný! Vykopuj! Kiko, Ekkoca! Kiko! Dobre, Hugo, bež! Bež, Hugo! Nahraj! Kubo! Nechá ho tam vystrojiť. Adam, bež! Výborné! No! No! To bol gól, dobre, potrebujem. Bež, Hugo! Nevadí, dobre. Prvá naša! Po ňem! Dobre, Adam, ešte poď do nej! Chytaj! Do ruky to chyť! Vykopni! Dobre. Výkop! Dobre! Ja si Pome bráne! Hráča, Erik, dobre! Super! Pome! Ja som Bež, Erik, polopte! No! Bež, Erik! No! No! Nahraj si! Nechaj! Výkop! Dobre! Dobre! Áno, to je dobre. Erik! Bež, Adi, bež! Bež! Rádam! Dobre nahral, dobre. Pátky! Po ním! Výborné! A volajme! Zasekni! Ešte hore! Stávaj! No! Aj, počkaj, to je do kriča. A, čak áno, posledem na tým. Lánko teraz robí nápad na góle, jak to? Neviem, prečo je tam vždycky do toho lava. Tam mohol ešte dávať ten... Byli prvých 5 minút. Tu máme kábel, ty komu sa 17.50. Kábel, všetko možné.
naleli jeden. Dobre. To sú dobre píry, to je také A aj to sa mi ľúbilo, jak Krpal prešiel sám, hej. Otádaš tam. Jak vyštartoval som myslíte Adam najprv, vieš? Ja si s Adamom s vašim milým. Máme gól, Erik. Dobre, a normálne, že to Kam ideš? je normálne, to bacha. Adame, taká bomba podľa. Ja ti poviem, že kebyže sa bránkarovi jeden venuje a učal, jak má chytať, on bude chytať dobre. Lenže on sa to učí sám, vieš to. Oni ešte nemajú brankárske tréningy, až budúci rok. Mihalo by mohol poradiť Ivan, on je bránkár. Ivan chytá. On keď im povie aspoň 3 veci základné, tak on by sa to naučil. A tak on chytá akože dobre, no ale tak základné postoje, len také veci, tak tvojím ešte lepšie. Tak dôležité je sa mu chce chytať, lebo nikomu sa chytať nechce. No ja som bola prekvapená, že som No, lebo nikto nechce chytať, neviem. Nikoho to nebaví. Ty máš takto postavené. Spadne to do toho. Senica, ideme. Senica! Vy ste všetky hrdinky ináč. Matúško! Poďme, Senica! Hej! Senica! Senica! Inter musí vyhrať, lebo nepustí. strašne mali. No si krpali tí naši ináč, áno. To je dobré, nech super pakúca. Poďme, Kiko, poďme dopredu! Nahrávaj! Hej! Poďme, Hugo! Hej, poďme, dopredu, Adam! Dobre, Adam, dobre! Šlapák to dostal. Dobre, Adi! Brankár! A výkop! Výkop! A dopredu bež! Dáme mu, vykopni! Vykopni! Dobre! Výborne! Po lopte! Rýko. Čo za pískos? Poďme, oni chalani! Výborne. No. Nebojte sa! Dopredu, Adam! Poďme, Kiko, behaj! Kiko nemôže stáť! Nebol. On sa zastavil, oni idú a zastavia sa. Nebol z boku. Ale dobre, každý víme, jak to bylo. Dobre, poďme! Adi! Bystro, Kiko! Nemajú ešte, ne? Máme hotovo ešte. Dobre, Adi! Dobre, Adi! Poďme! Super! Poďme do lopty! Do lopty! Taký malý snad. Vybehni! Dobre! Nechkali! Nepustia, nič. Dobre, Kiko! Adam, poď ešte! Dobre, super! Dávaj! Dobre. Brankár, brankár! Prohrať, že vždycky ten jeden gol musel dať. Pre bránu, všetci pred Hráči! Gajka, prvá ťa! Adam, nemáš hráča! Kde idete od brány? Bráň! Behajte! On stoja, Dobre, Kiko! Čo je? Buchalo? Asi si lokal, jo? Asi jak išiel kopnúť. On sa otočil, nechcelo buchnúť. Eržo, poďme! Chalani! Dopredu! Sebovi počáre! Sebovi počáre! Bež, Sebko, bež! Nabíjaj! No, nemutajte sa tam! Bež, Erik! No! Čo je? No! Ježiš, do hlavy ho trefil. Kúďak je zás do hlavy. Bacha osa. To čo bolo? Brvno? Senica! Bubuzela. Senica! Senica!
Do toho! Senico! Do toho! Ideme, poď! Do lopty! Ale pozri sa trochu! A ješ! Do lopty! Dobre! Bež, Erik! Okoľka, naspäť trošku! Ako si začali prihrávať. No, už hrajú lepšie, už nehrajú. Do lopty, hlava, super! Dobrá hlava. Poďme ešte odprávať spúšťať. Hráčom bežte! Erik, hráča si chyť! Ruku. Hráča nemáte! A oni majú 3-1. Erik! Hráču! No, oni stojí 4 pri hráčovi. Poď hore, hore! Dobre, out. Naša! Super, hrajme! Erik dole! Ada, polajne! Kristián, polajne! Hráčovi! Dobre! Pome! Dobre, no, škoda. Mám dobrú kľúčku. Pome dopredu! Chytaj! Nej! Matúš, musí sa pozerať! On bol otočený krkom. Nevadí. Hrajeme dopredu! Ale čo je? Stávaj! Dobre, Kiko! Ešte! Dobre, Adi, Pome dopredu! Ej. Kopali, dobre náš. Bežte! Bráne! Ďaleko byli. Dobre, Adi. Adam, otoč sa tak! 1-0 to je. 1-0 to je. Dobre! Jedno si 2-0. Jeden golín. Dáme gól, Senica! Dobre, dopredu, Adi. Čo ten 1-1, co sa nekúkal? 2. Čo sa nekúkali, iba jeden. Ale predtým nedali gól. Ty si to privolala. 2-0. No to vykopníte už od tej brány. Otočíme sa, hrajeme to porádne! Brankár, kúkaj na loptu! Lopta! Dobre. Výkop! Chod dopredu ešte, chod dopredu! Výkop! Výkop! Daj výkop! Koľko nám kričia, že chudák nevie, čo má robiť. No, si to je ránic. Nebych zeber a háč! Prehrajeme. Hugo, ideš! Poď! Ideš! No ešte! Nevadí! Otočíme sa, zebereme Od loptu! bránky ide, ja neviem. A po nej! Hugo, ideš! Zeber muju! Zeber muju! Debi, ideš, poď! Dobre, Adi, bežme dopredu. Jeď, Kubi, nahraj. No, si ju preber. No, Debi, pred bránu bež! Pred bránu bež! Nech zostane vzadu jeden. Jeden vzadu. Dobre. Pred bránu!
No, škoda. Ale Hugo! On sa dá z rohu gól. Tam je dešky. Zeber bujú, zeber! Tak, hraj! Nahraj si. Dobre, super. Pome, čas sa tam 2. Nahrajte. Dobre. No, dopredu, Adi, nahraj si. Hugo, necúvaj stále! Dopredu, no. Vidíš, Kiko, dobre, že je vzadu. Také je to tam dáza. Proti opte! No, Hugi, bež. Hraj! Nevadí. Ešte ideš! Pracuj, Hugo, pracuj! Samo! Vesám! Zemi ešte kľúčku! Tam už dajte. Výborne! Tenka to ešte nevyhrá. Hraj, hore dopredu! Ešte! Zeber loptu, hádam! Nino! No poď! Bežerik, po lopte. Nahraj si. Dobre. Bež, nahraj, pekne. Bežte. Dopredu! Adi, nemáš ty. Takú vlastný boj ešte si dajú. Aspoň vlastný. Čo? A to keď som to dobre. Pred bránu, všetci, pred bránu! Hráčom. A tu už sleduj loptu. Kúkaj na loptu, brankár, dej lopta! Sleduj loptu, ruky maj v strehu! Dobre, prekopaj. Adam, zeber a polajne toho! Nabíhajte dopredu, Erik. Dopredu. Dopredu, Erik. Polajne toho, tak! A ideš! Ale Erik, bože. Nie, dobre. Adam proti! Po lopte, pome po ňa, nestojte. 3-0, to už je jedno, 3-4-5. Hrajeme! Dozadu jednu hrajte. Zeber ju! Hraj, zeber mu ju! Bežerik. Malo neka výhodu. Dajte na bránu! V bráne pome, všetci. Jeden vzadu. V bráne. Na bránu! Kiko, strieľaj. Pekne. Dobre. Ešte! Dobrá strela. Bežerík, pome po ňem. Otočíme sa! Dozadu. Naša je prvá, tak, výborne, ešte! Erik ho drží rukama všelijak. Dobre, bež, bráne. Bež! Oni sa zrážajú. Dobre, Adi. Pome. Na kraji. Nevadí. Dobre, nahrávka. Naša je prvá! To dobro vykopuje, keď to pomaly máme na tú stranu. To je raz vykopel, rovno Hádžeme! Bežerík, pome. Nie tak. Nechaj brankárovi! Vykopni. No výkop, rýchlo. Dobre. Super! Bežerík, po lopte, pome. Behaj. Ej. Konec je tak. Jej, no. Super. Hráčom. Brankár, dej lopta! Ko pozerá stále na loptu! Ruky maj v strehu! Ruky z strehu. Zamotajú. Po ňem! Ideš, Kajka, bež! Bež, Kiko. Utekaj. Erik, nabehni tam! Škoda. No! Nevadí. Bež, Kaj! Stres. Nevadí, dobre. A bojoval. Kaj, zeber loptu! Strieľaj dopredu, Adam. Ale tlačí stále. Nemôžu vás golky naši, to je. Ale snažia, pekne nahrávajú. Aj, dobre, nemôžu to pozerať na dohodu.
nevadí. Vy to majú šťastie, že to intervencie. Otoč sa, Kaj, otoč sa! Krpačný jak bieha, ne? To je mohli. Dobre, dobre, Kaj. Pekná stavovačka. Po hráčovi, pomeď! Nemôže prejsť! Ježiš, že sa tam... Pomeď, bráň, nahraj, Adis! Odkiaľ sa. Bež, Kiko! No, dobre. Stávaj, Kajka! A tu tam okopáva na ty Ježiš, jaká diča. Čo ti vedeli, bránkára? A skajka. Á, sa skávala, furt leží, hej. Leží. Dobre, bráne, pekne vykúpil. No! Pracujeme tú loptu! Naše! Konec. Ale im natreskali. Vyhral. Prvý úspech má. Už vedeme 1-0, to sa počíta. Senica! Petr, žalka! Senica! No, začalo púka, dobre. Ole, Kari! Ole! Vystrelady! Na bránu! No, rok! Bráni! Podsúň sa Adam bližšie! Pred bránu! Ale je vzadu radšej. Sebaš na bránu! Vrácajte sa! Fíha, smrti to. Dobre, Adam! Nejaký sú družní, už sa videli. Pole po lopte! Pau. Ten ti nezaváže. Môžeš mu to... Zaváže, čoveč. Oni sú zvyklí, už nemôžu. Matúš zase. Pome! Hráčovi! Hrajady! Pome, Adam! Pome, po nich! Hráčom bežte! Jeden po lopte! Stojíte iba. Dobre, pome! Pome po ňom! Kúkajte, kúka Matúš! Matúš, lopta! Kristián, dobre toto. Dobre, drž to. A Pozrel sa tak. No, až si kúkal, to chytil. Čo tam je, že ho tam láka pozerať sa? Sledovať, Ježiš, čo robí? No, dopredu, Kubo, nahraj! Pole po lopte, nebojte sa! Ale nestrývaj hneď! Však trochu, meter, dva! Bože, však tam měl voľno. Prešli na bránu, hej, Bože. Zebi tvoja, Zebi No, tvoja! Eriku! Daj! Daj! Dobre, Erik! Zase lán. Haďme! Hugo! Super, dobre. Dobre! Bežte k bráne! Haď k bráne, Hugo. Pred bránu to hoď! Bež, Erik! Lopite to! Lopite to! Kurník šopa. Kôrnik šopa šopy. Zebi, oni majú! Oni hádžu! Možno niekde tam bol. Oni hádžu za nich a hotovo. Otoč sa! Bežte späť! Hráča! Bráni k bráne! Bera Zadu hráča! máte hráču! Len dvoch. Erik, vzadu je hráč! Kurva, pozor! Erik, vzadu máš! On sa postavil do toho. Postav sa! Bež! Pole! Bež to! No, vystrel! Bež, bráne! Proti nemu! Proti nemu! Ježiš, Bože, Erik!
to bola jaká sekera, ja som sa rozhodol, mohli dať. Ešte dozadu! A tam sú 3 na 1 vždycky. Berte mu to! Dobre, dopredu! Je! Musel sa to naučiť odkupovať, už sa to naučili. Bežme, poďme! Poďem! Setko, bež! Nestojte! Bože, oni sa zastavia, hej, to je... Ježiš, že to ich tam prebije. Ježiši Kriste. A oni, počúvaj, neuteká, ide vedľa neho a stojí jak puk. Jedz, pondelí, kondičné, dva. Neboj, do kopca. Áno, po tých vinohradu na výběru. Matúš! Matúš! Na čom? Senica! Bože, Dobre. bežte po nich! Furt po nich, musíš tam Není mohol dať ten druhý, hej. Tam nahra, môžu byť. Nebermujú! Ale po ňom! Ej, To bolo zlé. no. Neviem, či nedodala v tom spadol, či... Na ruku spadala. Poďme k bráne. Ale tak ho to nadajú. A nedokopli, ale... Prekopte celé hriško! Neberú Sepko, poď! Už dúrel. Máme faul dopredu, bežady. Bráne! Pred bránu, Adi. Pred bránku, Adko. Kop, Kiko, poradlu! Adi. Kop! Kopníkaš do bránky! Dobre, Kiko! Dobre, ale dobre. Ja, čelone. Poďme po ňem! Poď, Ada, poď! Berte to! Dobre! Dobre, máme. Adi, poď, hraj tu. Nechaj ho. Bežady! Dobre. Mladí. No, sa zastaví. Pekne sa na kaňove. Ale moc ťažké rany aj tu. Otočíme sa, hrajeme! No! Dneska sa im nedarí. Dneska sa im nedarí, ne? Vôbec ani jedna poradná. Adam stojí vedľa iné, ja mu sa im pohu. A oni sa motajú tam. Fajn dneska to je. Peka dneska nemá svoje nohy. Hraj, Adko, hraj. Polopte, bežte po hráčovi. Strieľaj, Kiko. Dobre! Tu máte dvoch hráčov. No! Daj to tam! Má voľné. Krista, nenechajte ich prejsť! Dobre, Adam, bež po nej. Zahraj! Ešte! Berte mu to! Dobre, ešte, Adi. Zeber! Ježiš, tréne. Dobre. Ada, výborne! Výborne, Ada! Je konec. Ada, kúkaj na hru! Ježiš, to Matúš. Matúš! Pozeraj. Čak kúkaj, kde je hra. Berte po ňem! Po ňem, Bože, rýchlo! No! Však bežte dopredu. Bežte! Motajú sa tam. Bežte to sám. Prihraj! Dopredu! No, sú 2 na 1. Dobre, Adi. Dobre, stojí. Adam on čeká, vyčkáva. Dobre. Poďme k bráne, kop. Aj, out. No, posunte si, nahrajte si. Ajačku, nepadáme stále! Ešte k bráne. Predĺžený 5 minút, je. Hraj sa 10, predĺžený 5. Vráte sa. Začína fúkať. Brankár, sledujeme hru! A čo je Erik, bežte dopredu! Dopredu bežte! Poradne vystrel, Hugo! Poha jeho! Nechaj ho, tak hoď! Je to niekedy kope, ty kope z polovičky. Pekne! Neboj sa! To tam! Napal to! Napal ho!
Ešte ide cez mŕtvo. Vracajte sa! Berto. Dobre, poďme! Napadajte ich! No! Ale ne tak! Tresu tam, a oni ani jeden nejde. Na ten Černockého 2. nemohla sa mobil nájsť. Také. Ale či ešte stihne? Výkop! Braň! Počkaj, ne? Hráčo! Boha, to je gól. Pojem! Nemôže dať gól! No a sa vyhrajte si! Silnejší! Treba sa tam kopte a donej. A bež a vystrel! Silnú! Ale Bena z uhla je... Ne, nič. Otočíme sa, Nedúko! Vracajte sa! Nebavte sa! No ten Matúš je zakryť, pozri čo robí. A ne, ideme po hráčovi! Erik, bež! Let's go. No, dobre. Ale ne tak! Ježiš. Erik, zaber to tam. Dávaj elektrikár. Elektrikár. Dobre, chytaj! No, dobre. To je parádny gól. Ľúbil. Sa nám páčil. Výkop, Matúš! Miška, sleduj loptu! Ale Matúš, ak teda trochu sa hýbeme. Výkop! Výkop! Tam skončili. To je pravda, áno. Dobre. Dopredu. Dopredu. Hen, Už sa nadávajú konečne. No a bežte! Bežte, berne mu to! Behaj, Erik! Ber mu to! Erik, behaj! A bež dopredu, Erik! Ježiš, ne tak, Erik, šup. Po ňem! Ježiš, dobre. Dobre. Kedy končí? Kedy sa to Kedy končí? hrajeme? Pozor! Poďte! Bože! Všetci stoja, kúkajú na mňa, jak ide. Ja sa hýbte. Pozor! Máš tu tam voľné! Erik, ruka, Erik. 11 je. To bude. Ja. Pozor! Ja, není nič. Hraj! Preč! Vykopni to, Hugo! Ale nehrajte sa s tým! Ježiši, Vykopni to von! to bude gól. Odkopnite to už dopredu! Dozadu, kúkaj, gól. Ježiš. Kýko. A kedy je konec, ak už hrajú, jak sa Hrajeme pol hodinu. dá malého góla? Stalo sa mu niečo? Pískaj! Hráču! Konec, ne? Nevím, čo furt je. Hráči si hráčov! Máme než Kubo! Ježiš, vy ste... Toď máte hrať? No! Dobre. Von! Vykopnite to už! Konečne! Senica! Co je mal? Malý gól, malý škrčok. Elektrikár. A mohol dať druhý. Nevíš, že kopie jak elektrika. Dobre. Bude ešte uvidíme jeden zápas, tej Šamarín. Ešte s kým hrajeme? My už nehrajeme s nikým. Ja my už len z druhej skupiny. My musíme počkať teraz, jak ešte sa zahrá jeden zápas, aby sme vedeli s kým. Budem to pospúčiť, ale my budeme hrať. Adam, už ja som ti to povedala včera večer, áno?